Ahoj, já jsem Roman Jakub a společně s Dominikem Musilem pro tebe chystáme na rádiu Spin ráno. Děkujeme, že posloucháte nejenom Spin ráno, ale třeba i naše podcasty. Já i Dom oba milujeme zrádce. Sledujeme to jako někdo jiný sleduje třeba fotbal a proto jsme moc rádi, že máme tu šanci zpovídat jednotlivý účastníky v našem vysílání. Ve čtvrtek za náma dorazila Vanily. Zajímalo nás, proč se třeba přihlásila do zrádců, jestli hrála od první minuty, co byla na nástupišti, nebo třeba jak rychle jí trvalo věřit, že Vojta Kotek není Vojta Kotek, ale vlastně hradní pán. A taky nám Vanily prozradila, proč jí byla sympatická Sára. Niečo sa vo mne muselo proste asi zlomiť, keď som poslala tú prihlášku, pretože nikdy som nad tým bežne vo svojom živote nerozmýšľala, že by som šla do nejakej šovky. Vždycky to bolo také tabu téma, ale zradci ma ohúrili v podstate hneď na prvú dobrú. Zamilovala som sa hneď do toho. Tu první českou sérii máš na mysli, jo? Áno, do celého toho konceptu. A v podstate si hovorím, že čak prečo nie, vyskúšam to. Nečakala som, že by ma vybrali, takže... No a teď mi řekni, tak tě najednou jako vybrali, ty jsi teda dorazila na to nástupiště. Jaký byl najednou ten pocit teda přijít na to nástupiště, s čím si tam vlastně jakoby šla? Jak ti najednou byli sympatický ty lidi, kteří tam čekali, nesympatický lidi? Jak si člověk v tuhletu chvíli rozhodne, koho osloví a ke komu si stoupne a komu řekne čau, já jsem Vanily? Tak akože pomedzi to, ako ma vybrali, ako som sa dostala na nástupište, bolo veľa castingov, veľa iných opletačiek. Čo sa týka toho nástupu na to nástupište, tak bol to taký šok. Zrazu pred sebou vidím cudzích ľudí. Ja som tam šla s tým, že teda to je hra, mala som to v hlave takto nastavené, takže som vedela, že už aj oni idú niečo hrať a teraz som nevedela, či idú hrať od prvej sekundy, alebo najprv sa chvíľku ako chcú oboznámiť s ostatnými ľuďmi, až potom vlastne začať niečo hrať. Takže bolo to zvláštne, ale zároveň ja som extrovertný typ, mám rada ľudí, takže som sa na to tešila. Keď som videla těch ľudí tam, tak jsem byla taká, že pojďme do toho, pojďme se zaznamovat. Řekla jsi zajímavou věc, že jsi vlastně kladla otázku, to mě vůbec nenapadlo a možná jsem jako blbej, ale že jsi řekla, tak jsem přemýšlela, jestli ty lidi budou hrát od první minuty, nebo jestli si nechají chviličku na rozmyšlenou. Teď zpětně, máš pocit, že všichni hráli od první minuty, anebo že tam byla ta chvilička na rozmyšlenou, protože ta cesta tím vlakem mi ještě nepřišla úplně jako hráčská. Tak ťažko povedať, keďže som sa asi úplne o tomto nebavila s ostatnými hráčmi. Môžem to povedať iba tak z nejakého svojho pocitu. Jo. A myslím si, že niektorí hrali a niektorí zase skôr nie. Že skôr boli ešte taký celý rozjarený z tej danej situácie. Hele, zkus mi říct, jak rychle si člověk na začátku najde spojence nebo přátele, nebo v úvozovkách přátele, protože když jsme tady měli vlastně hodně vypadlíků ze zrádců, ať už to byl Mára, nebo to byl prostě Michal, nebo to byla Karolína minulý týden a tak dál, tak vlastně hodně lidí řekne, že vlastně stačí hrozně malinko k tomu, aby se tam někdo z té skupiny v tom přátelském módu objevil. Áno, je to tak, ja s tým súhlasím, pretože tým, že to je celá tá situácia, celý ten proces a celá tá alternatívna realita, do ktorej sme vtiahnutí, je brutálne odrezaná od bežného života, nemáme kontakt s inými ľuďmi, tak v podstate tam už sa po 2 dňoch stáva, že tých ľudí poznáme, ako by sme ich poznali 2 týždne alebo mesiac proste, čo je neuveriteľné, v bežnom živote to takto nie je. Takže hneď v podstate sa človek spriateli s takými tými ľuďmi, ktorí vám sadnú najviac a potom postupne tým, že vlastne každého toho hráča spája to, že sú v tej danej chvíli a pociťujú to isté, čo vy, alebo respektíve podobné pocity, čo vy, tak sa stanú z vás kamoši v podstate veľmi rýchlo, ako by možno v bežnom živote sa nestalo. Jak rychle věříš hradnímu pánovi, že je hradní pán? Když všichni víme, že to je Vojta Kotek. Na druhou stranu dokážu si představit, že vlastně velmi rychle člověk přijme tu roli, že je u něj na hradě a že on je ten hradní pán. No my sme vystúpili večer z toho auta na tom hrade. Ja som ho tam videla a ja som bola z neho úplne, že paf. Normálne celkovo z tej situácie tam boli vatry, proste fakle, horelo tam všetko, boli tam tí maskovaní ľudia. A celkovo to bolo také, že ja som ho hneď brala ako hradného pána. Ja som moc Vojtu Kotka nepoznala. Jestli mu říkáš drobně, tak říkaj Kotíka klidně, to je v pohodě. Kotík. Tak ja som vlastne nezažila ho nejak mimo zrádcov. Akože viem teda, že mám 1 500 000 iných projektov predtým, ale tým, že není to moc moja generácia, tak já jsem ho vlastně jinak jako hradného pána nikdy nebrala. Jasně. Hele, ještě v tomhletom vstupu se zeptám na jednu věc.
Ke komu si měla na začátku hry nejblíž a kdo ti v průběhu té hry jakoby začal odpadat od chuti? A obráceně, kdo ti na začátku třeba úplně neseděl a v průběhu té hry si řekla, ten mě baví, tam mě baví? Veľmi ťažká otázka. Každopádne zo začiatku to bola hneď Sára, zrádkyňa. Ta ti seděla? Ano, tam mi seděla velmi. Sára ti seděla? Ano. Tak to je prostě první člověk, který jsem viděl. Říkal, ježiši, fakt jo. Sára mi seděla, protože ona viděla, že som bola trošku taká, ja si pôsobím veľa ako niekedy ako vyplašené kuriatko na ľudí a ona hneď za mnou proste prišla a hovorí mi, ja budem za tebou stáť, ja kebyže náhodou niekto po tebe začne kričať, ja budem proste za teba bojovať, hovorím si, OK. Takže ja som aj preto ju vnímala hneď od začiatku, že by mohla byť potenciálna zrádkyňa, alebo prečo by sa niekto takto hneď staval za niekoho. To je docela dobrý. Takže ona, Veronika, Anička zo začiatku hneď z prvej. A to vypadá, že ale to pak ti vydrželo vlastně de facto v průběhu celé hry? Áno. Čo sa týka potom postupne, s kým som sa viac, tak to bola Sofie a Bára. Bára je úplne, že skvělá, takže tam hneď jsme si sadli humorovou. No a v obráceně, to znamená, že někdo, kdo ti byl sympatický, tak se z něj pak stala de facto lidská stvůra ke konci hry? Tak čo sa týka ešte tej hry, že vlastne som už nemám potom ako keby, ale bolo to vlastne hneď tá chvíľa, keď som vyšla z hradu, tak som tak mala... Vtedy som tak vnímala Marcela. A teraz už to tak nevnímam samozrejme, ale Marcela od začiatku bol pre mňa akože úplne v pohode sympatický človek. A potom vlastne ku koncu hry sa to trošku zaškriapalo, ale teda keď už teraz, tak teraz už sme úplne v pohode. V další části jsme se dozvěděli, že vanilka není vanilka, ale Sarah. A taky to, jak vanilka vznikla. No a rozebrali jsme i mise. Některý pro vanilku byli obtížní sociálně, některý fyzicky. OK, a vanilka je teda, to ti začali říkat kamarádi, ty jsi taková sladká jako vanilka. To som... ja to beriem tak, že to bola moja podmienka vstupu do zrádcov. Nie moja, ale to som dostala ako... Od produkce? Áno. Od že musíš byť vanilka. Jo, lebo tým, že tam jedna Sára už bola, Sára nemala prezývku, alebo teda, čo som počula, tak ona mi povedala, že mala takú zvláštnu prezývku, takže to asi nechceli, aby bolo v televízii, takže na mňa dosť tlačili. Ja som nechcela ísť s prezývkou, pretože ja milujem svoje meno, veľmi milujem svoje meno. Zároveň, teraz bolo to pre mňa náročné si iba zvyknúť na to, že sa otočím na nejakú, alebo že sa to musí byť hrozne ťažký. Že sa budem predstavovať ako vanilka, mi to prišlo trápne, úplne brutálne trápne. No to mne by teda taky přišlo. Takže a vanilku si ani nevymyslela, tu ti prostě přidělala produkce. Ne, takže oni chceli, aby som bola vanilka, ja hovorím tak aspoň vanily, aby to bolo také, že no. Aj tak ma potom všetci volali vanilka. A už jsem si na to zvykla, no. No, to asi jo, protože to ještě nějakou dobu tě podle mě bude teda doprovázet. Hele, součástí zrádců jsou mise. Ty mise v té dvojce mi přišly prostě mnohem lepší než v té jedničce. Tak se chci zeptat, která z těch misí, kterou si prošla, byla pro tebe třeba úplně nejvíc jako obtížná a proč třeba? Wow. To sú také otázky, ktoré som ešte nikdy nedostala. To sa musíme zamyslieť. Každopádne, ja som sa na misie strašne moc tešila, úplne, že brutálne. To bolo pre mňa fakt, že jedna vec, na ktorú som sa každé ráno tešila. Som bola taká, že poďme, ideme misia. A keď sme niekde išli z hradu, tak som bola úplne natešená, že kde proste prídeme. Ja som čakala, že to bude niečo také športové ako minulý rok. Samozrejme, že nie. Tam všetko je úplne inak, ako si človek myslí zo začiatku. Bolo to dosť... tak sociálne založené tie misie. Bolo to také, že nás ako keby chceli proti sebe takže otočiť tých hráčov, aby sme nekonali moc tímovo. Takže to bolo také prekvapenie celkom. Čo sa týka nejakej tej najnáročnejšej misii, záleží, že či to budem brať z toho sociálneho hľadiska alebo z toho fyzičná. Tak klidně sobou můžeš říct vlastně. Tak z toho sociálneho by som povedala, že náročná... To byly ty schody, ne asi? Áno. Presne tak, áno, schody. Ale čo sa týka nejak fyzicky, tak hneď tá prvá, ten voz, to bola ako, že tam som vypustila asi všetku dušu, ktorú som mala. Sa cítila ako ťažný kôň. Zároveň, čo ktorá misia ma strašne bavila, tak to boli tie... vory, čo sme vlastne išli cez tú rieku, to bolo strašne crazy. Akože ten výbuch, wow, akože stále to vidím před očami. Jako ta produkce vlastně celkově byla teda naprosto skvělá a tak. Dobře, no a která teda byla pro tebe nejzábavnější? To byly ty vory.
Áno, to bolo úplne. Ja som sa tak akože na jednu stranu bála, že ak spadnem, tak ja vlastne neviem, či viem plávať. V živote som si to nejak extra neodskúšala, nikdy som nešla do nejakých hlbokých vôd. V další části jsme se pak už bavili o kulatém stolu a hořkosti, která u něj může vzniknout a taky vznikla. Taky jsme probrali, jaká byla snídaně s Marcelem, kde produkce záměrně nechala chvíli v oboustraném dusnu. Pořešili jsme třeba i to, jestli Ondřej je takovej gentleman doopravdy, jak se tváří na obrazovce. No a taky třeba, jaký bylo setkání s Jiřinou Kateřinou, která dávala vanily docela ve zrádcích jako lekci. No a pak přišel Dom se skvělou otázkou. A to, jak by Vanelka hrála karty se životem a smrtí, kdyby byla v roli Ondřeje. To bylo hodně zajímavý. Tak ja si myslím, že keď človek chce mať čistú mysel, tak to musí proste vypustiť hneď, ako odíde z hradu, vyspať sa na to, utrediť si nejakú stratégiu a ráno už ísť s čistým štítom a hlavne s pozitívnou energiou. Tak to bolo u mne napríklad po 8. dieli, po tých schodoch, po tej misii. Ráno proste za mnou prišla castingerka Bara, pýta sa ma, že ako sa cítim, hovorím, že super, viem, že dneska budú riešiť mňa, že idem sa obhájiť, idem do toho proste. Jak dlouho trvalo, než tě pustila ta hořkost k Marcelovi, protože ta jedna snídaně byla nepříjemná, ta vaše mise byla celá taková jako nepříjemná, to, když já jsem se na to koukal jako divák, tak jsem si říkal, ouvej, jouvej, tam jako nechci bejt a ještě se mi fakt jako velmi líbilo, když vás teda jako opravdu k té snídani sezvali jako první, aby tam to dusno prostě ještě mohlo krásně nabobtnat a aby ty vztahy se mohly zhoršit. No, tak ja som vlastne nad Marcelom prestala vlastne asi nejak extra rozmýšľať, až keď som vlastne odišla tým, že celý ten deň ďalší bol taký, že už som vedela, že po mne ide, tak ja keď som opustila už hrad, tak už som ho úplně vypustila potom a nějak jsem to neriešila, soustředila jsem se hlavně na seba. Ještě mě zajímá jedna věc, jak jsi reagovala na to, když si pak viděla ten díl, kdy Ondřej v aktuální epizodě přenechá kartu života Aničce, nejspíš právě s ohledem vlastně jako na to, jak se zachoval k tobě v té argumentaci u kulatýho stolu a jestli Ondřej je i v reálu takovej gentleman, jakým se tváří být na té obrazovce? Tak ja už som nejaké možno povedomie o tom, čo Ondrej urobí, mala, pretože sme to nejak tak akože riešili aj s babami vlastne už pomimo, keď sme sa stretli. A Ondrej je v skutočnosti naozaj taký, ako je tam. Je fakt taký veľmi milý, veľmi láskavý, veľmi gentlemanský, odsunie stoličku, chytí bundu, pomaly vám tú bundu navlečie, vyzlečie. Neobťažuje to až? Nie. On je taký, že není taký dotieravý, skôr je fakt taký, že prirodzene to z neho vyžaruje a vy v tej danej chvíli sa pri ňom naozaj chcete cítiť ako taká princezná proste, ktorej pomôže ten rytier na tom bielom koni. Takže naozaj, že on je fakt takýto a človek si to uvedomí vlastne až po hre, keď už nemusí vlastne nič predstierať a vtedy si naozaj môže uvedomiť, že teraz to nehrá, teraz je naozaj taký. Dobře, tak promiň, ještě jedna otázka, jo, ale rytíře už tady máme za sebou. Ale Jiřina Kateřina, tak docela mě zajímalo, protože vy jste to měli velmi vyostřený. Vlastně musím říct, že to byl jeden vlastně z nejzajímavějších momentů jednoho dílu, kdy jste po sobě tak jakoby šli. Ty jsi vysvětovala, že jsi věrná, Kateřina, to my všichni, ty to víš, kdo jsou zrádci, já to třeba nevím a tak dál. Jako, ta scéna byla fakt silná, my jsme se jí tady strašně smáli, když to proběhlo, že to bylo fakt jako dobrý, chápu, že samozřejmě pro tebe to bylo těžký. Když jste opustili tu hru a potkali jste se potom, tak jaký bylo to setkání potom? Vyříkali jste si něco? Omluvili jste se někomu za to, že prostě jste třeba k sobě byli takový, jaký jste byli? Pak dám prostor Domovi. No, tak akože my sme sa vlastne prvýkrát videli vlastne na tom tajnom premietaní prvého dielu. Tam som iba tak zazrela, nešli sme vlastne k sebe, proste vôbec nemali žiadnu interakciu. Potom sme sa vlastne stretli asi pri premietaní 2. alebo 3. dielu tu v Prahe. Ja som taká, ja som za ňou prišla, povedala som jej dobrý deň, alebo teda respektíve ahoj, ja jej furt vykám, neviem prečo, ja som si ju tak už dala. Tak je to autorita, zní to docela ako Ona mi furt hovorí, že jej mám týkať, ja neviem, ja radšej proste vykám, aby som si ju fakt tak v tej hlave utredila, že naozaj je staršia, proste budem sa správať takže úctivejšie, keď budem vykať. Takže som mu proste pozdravila, opýtala som sa jej, ako sa má, vedela som, že mala nejaké zdravotné problémy, proste normálne, ja proste som tak vychovaná, takže som za ňou proste prišla, ale neriešili sme vôbec hru. Čo sa týka nejakého
ospravedlňovania alebo tak ja som tak ako trošku dúfala, že vlastne po tom, čo ona nejak tak ako vypustila z úst, že vlastne ona ma sa snažila ochrániť, že vlastne ja sa hrála na takého spasiteľa. A ja som jej povedala, že nie, že to tak nebolo, že skôr proste mi to bolo nepríjemné a ona mi týmto správaním ublížila, že za to v podstate akoby mohli práve tie jej činy, že to nebola žiadna záchrana, ani že ma nespasila z hry. Tak som teda dúfala, že keď som mi to takto vysvetlila, takže vlastne teda príde a povie mi prepáč, pretože tam vlastne mimo toho strihu bolo 1 500 000 iných vecí, ktoré diváci nevideli. Tak som dúfala, že teda príde, povie prepáč, nepovedala, takže ja som to v sebe nejak tak akože uzavrela. Vždycky proste, keď ju vidím, nemám problém sa pozdraviť, nemala by som problém s ňou stráviť proste nejaký večer v skupine ostatných spoluhráčov. Proste necítim voči nej žiadnu zášť, ale zároveň nie je to človek, s ktorým by som išla sama na kafe a bola by som za to ráda, no. Dome. Já jsem se chtěl vrátit ještě k tomu momentu, kdy tam Ondra seděl s Aničkou u toho stolu s těma kartama. Kdyby si byla v Ondřejově kůži, udělala bys to stejně jako on, nebo by si prostě zahrála tak jako trošičku na zrádce a dala by si neudělala by to podle mě, neudělala. Asi by záležalo, kto by oproti mne sedel. Ja som to... Tak skúsme obě varianty. Tak skúsme variantu Marcel. Tak v tej chvíli by som išla, isto by som si kartu zobrala ja. Jiřina Kateřina. To isté, prosím. MJ. No tak tam už by som rozmýšľala. MJ proste bol Adonis a toho som mala veľmi rada, ten mi bol veľmi sympatický, ten som dostala aj MJ-ovské objatie. To byl taky silný okamžik vlastně v tom záberu. Áno, to bolo strašne zlaté od neho. Anička, kdyby si dělala naproti tebe? Tak to tiež proste, tam by som veľmi premýšľala, tak to už vidno, keď sme boli na tom inom hrade, na tej misii, čo sme mali na sebe, čo sme mali tie fakle života a smrti, vtedy oproti mne stála Veronika. A tiež som jej vlastne dala tú imunitu, ten štít, prospech seba. A Daniela, kdyby tam seděla? A Danielku som akože mala rada, ale nebola mi až tak blízka, takže asi by som prostě hrála. No a v poslední části rozhovoru jsme se fokusovali na to, jaký to je na sebe koukat na plátně, jaká by byla Vanily zrádkyně, kdyby byla zrádkyně a jak by vycházela třeba s Mijou. No a nebo jak účast Vanily ve hře komentují spolužáci, učitelé, rodina, její partner a podobně. A úplně na závěr jsme pro Vanily nachystali mashup a vyzkoušeli si ji třeba jako moderátorku počasí. Wow, vy mi dávate brutálne dobré otázky. Ty kokša, nikdy som sa nad tým nejak extra nezamyslela, ale poviem vám takto, že vždycky to je náročnejšie sa na seba dívať. Keď som to na hrade prežívala 100%, tak keď to vidím, to prežívam 130%, že je to oveľa ťažšie sa na to dívať. Všetky vlastne tie pocity sa vracajú a vnímam sa v podstate asi skôr tak na pol, že proste vidím tam v tom seba, že prežívam to so sebou, čo som tam vlastne akože v tej danej chvíli cítila. Ale zároveň to beriem tak, že je to fakt ako keby niečo, že nás natáčali fakt jako v tom inom světě. Dobře. Když se vidíš na obraze, taková jako trošičku třeba i sebekritická k sobě, jakože třeba že si se špatně jako holka učesala na obraz a tak? No tak čo myslíte, jaká je odpověď na to? Jo, podle mě člověk je asi ne sebekritický. Ja keď som sa videla prvýkrát v tom kine na tom plátne, tak si hovorím, preboha, ja mám obrovské čelo. Ja som celý život neriešila svoje čelo. Já kdykoliv se vidím v reportáži v televizi někde, tak mám pocit, že jsem člověk s největší hlavou, že by mě mohli najmout prostě v cirkusu a říct, jo, dámy a pánové, Roman s největší hlavou je tady právě teď. Takže asi všichni, když se na sebe koukáme. Takže bolo to naozaj, to je hrozné, to keď sa furt vidím, tak si hovorím, tak to mi mohli povedať, že mi tu stoja vlasy, alebo to mi mohli povedať, že si mám zakryť tú výražku na tom čele, že úplně hrozné. Ale to je skvělý, jak to každý pozoruje úplně stejně. Kdyby si byla zrádkyně od začátku, byla by si jako Mia, nebo už by si byla dávno ze hry pryč? Už by tě rozpoznali? Na túto otázku strašne ťažko odpovedať. Ja som chcela byť zrádkyňa. Keď som sedela pri tom gulátom stole, keď hradný pán chodil okolo nás, buchal tam tou palicou, tak som mala srdce v krku. Hovorím si, teda, že áno, chyť ma, potom nechytaj ma, potom chyť ma. Aj takéto protichodné myšlienky. Potom, keď mi ju nedal tú ruku, tak sa mi určitým spôsobom uľavilo, ale zároveň si hovorím, Doriti. Tak teraz, môžem takto rozprávať? Můžeš, protože my slovensky neumíme. Aha, takže my nevíme, co si řekla právě. OK, tak si hovorím, že teraz vlastne nemám túto hru v rukách,
tak čo budem robiť? Ja som strašne chcela byť naverbovaná, strašne moc. Tak hovorím, tak neviem, či by som vlastne ustala ten gulatý stôl. Ťažko to vlastne súdiť, keď som to nezažila. Ale čo sa týka toho verbovania, ja som to strašne chcela. Strašne. Či by som bola ako Mia, alebo ako niekto, kto už bol vypadnutý, neviem. Tak napríklad Bára sa javila ako veľmi skvelá zradkyňa. Ju zradili potom práve tie emócie z toho, že už sme kamaráti, nechcela ísť proti nám, nechcela s nami manipulovať. Přestala hrát prostě. A áno, ju to proste tak ľudsky ťažilo. Takže kto vie, ako by som na tom bola ja. Každopádne, keby ma vtedy naverbujú, keď tam prišiel Paťo, čo už ma chceli akože verbovať a vidím tam tú Baru a Miu a vtedy vlastne už som sa začala veľmi s Barou baviť, tak hneď by sme išli s Barou proti Mii a myslím, že by to potom už aj pre Baru bolo trošku jednoduchšie, keby tam ma niekoho... Takže myslíš, že Mia by prostě najednou skončila ve hře, OK? Kto vie? Nechcem to tak tvrdiť. Ty ještě chodíš do školy, tak by mě zajímalo, co spolužáci, co učitelé na tvoji účast ve hře. Určitě někdo to někde v hospodě prostě musí změnit. No, ja do školy chodím raz do týždňa. Ja mám akože tým, že som v bakalárskom ročníku, takže mala by som sa sústrediť na bakalárku, čiže raz do týždňa idem. Spolužiaci, keď mi akože zo začiatku tak ako sa pýtali, že čo a ako to skončí, aké to bolo. Kto dostane tie prachy, proste. Tak som taká bola, že tak ako niečo som si vždycky vymyslela. A akože bolo to fajn, čo týka lektorov, tak vlastne ani neviem. Niektorí takí, ktorí mňa neučili, napríklad na Gaudame so mnou boli, tak to brali veľmi akože pozitívne a tak. Takže skôr si myslím, že pozitívne to vnímajú. No. Poslední otázka. Opouštíš Křivoklát, opouštíš ten vůz, vystupuješ někde už si úplně sama. Kdo je ten první, komu zatelefonuješ a co mu řekneš? No tak ako tým, že boli asi 1 hodina ráno alebo 2 hodiny ráno, tak som nemala moc na výber. Zapla som si telefón, mala som tam asi 130 správ od rodiny, čo som vždy povedala, že ak budú mi chcieť niečo akože napísať, tak nech mi napíšu, že ja to potom spätne akože prečítam. No čo, prvá bola asi mamina, že som jej napísala a potom môj priateľ, no. A s ním som teda si zavolala, bol ešte hore, nechápem, ako to je možno, on mi povedal, že on to tak nejak cítil, že ešte nemá ísť spať, takže on, no. No tak jo, tak jsme ve finále, pustíme ten mashup, když teda Vanilka, Sarah poslouchá naše rádio. Můžeme pustit mashup, ale předem upozorňuji, že je to dneska malinko těžší. Je to těžký? Je to těžký. Tak vem si sluchátka, Vanilko. Ano. Tak to bude, panečku, tečka. To bude ostuda. To bude jak od toho kulatýho stolu. Tak. Já mám čelenku. Dobře, tak. Slyšíš se ve sluchátkách? Ano. Tak jo, tak budeme na tebe hodný, stačí nám jedna písnička, když odhalíš, ať nejsme úplně zlí. Já nevím vůbec názvy pesniček ani interpretov. Budeš muset. Tak já mu zaspívám. Dobře, tak jo, dobře. Tak to ti uznáme. Jo? To můžeme tak uznat, tak jo. Takže mashup tady. Já jsem se bál, že nepoznám nic. Babi im, to byl Ego, ne? Já teda tam neslyším Ega. Ne? Ne? Tak ještě jednou ti to pustíme, jo? To byl Rytmus, ne? Vlastně máš oba dobře. Jak oba? A to byl kontrafakt. Ano, kontrafakt. Tak, a jaký song? Babi im... No tak to neviem teraz, aby som sa nestrapnila, lebo kontrafakt mám strašne rada. Nebolo to, keď jazdíme my? No ano. No tak to je krásný. Takže keď jazdíme my. A já tam doplním taky jednu, kterou jsem slyšel. Ať neodcházím s ostudou. Vladimír 518, vidím to, jako by to bylo včera na feedu Katarze. Jo! Tak mám radost. Takže poslední track necháváme na spinnerech. Tak, ten necháváme na spinnerech, odhalíme ho před 9 ráno. No a protože jsme ti slíbili, že se s tebou rozloučíme předpovědí počasí, takže dámy a pánové, chlapci a děvčata, Vanilka, co by naše rozhlasová rosnička, přichází do éteru právě teď. Dobré ráno. Hlásim sa vám z Rádia Spin a dneska sa pozrieme na počasie. Podľa predpovede bude hmlisto a chladno, ale vôbec sa to neblíži novembrovému počasiu, teda listopadovému. Takže zoberte si kabáty, ale zase neberte až moc hrubé kabáty. Skôr nejaký šál a čakajte, že bude možno dážď, ale možno ani nie. Takže
Berte radšej všetko a uvidíme, čo príde. Dneska ráno to bylo ve Spin ráno výživný. Příští týden máme přislíbenýho srdcelamače MJ a gentlemana, který ho proslavil hrabě Kákula, Ondřeje. Ve Spin ránu na rádiu Spin se na tebe bude těšit Dominik Musil a Roman Jakub.